Kormorán veľký je živočích, ktorý nie je zaradený medzi poľovnú zver a nemá určený termín, v ktorom ho môžeme loviť, teda nemá určenú dobu lovu a musí sa loviť len na základe špeciálneho povolenia na lov, respektíve výnimky na lov tohto chráneného živočícha, ktorý na základe žiadosti, v tomto prípade Slovenského rybárskeho zväzu, udeľuje Ministerstvo životného prostredia. Tým, že to nie je poľovná zver, nemôže byť na kormorána poľované kolektívnym spôsobom poľovačky, teda spoločnou poľovačkou, ale musí sa loviť len individuálnym spôsobom, za dodržania všetkých podmienok, ktoré boli stanovené vo výnimke, ktorú na lov a plašenie kormorána udelilo Ministerstvo životného prostredia. Táto výnimka bola udelená pre jednotlivé rybárske revíry, respektíve lokality, v ktorých je možné tohto kormorána rušiť, respektíve loviť. A sú tam aj ďalšie podmienky, ktoré je treba dodržať tak, aby to bolo v intenciách tohto povolenia. A treba podotknúť, že kormorána môžu loviť len členovia, respektíve užívateľia poľovníckych revírov, do pôsobnosti ktorých patria tieto rybárske revíry, respektíve lokality, ktoré sú touto výnimkou stanovené. Nemôže tohto kormorána loviť nikto iný. Iniciovali sme a vypracovali spoločne so Slovenským rybárskym zväzom zmluvu, na základe ktorej sa realizuje tento lov a plašenie kormorána. A táto zmluva je uzatváraná medzi jednotlivými rybárskymi organizáciami, miestnymi, respektíve mestskými, a jednotlivými užívateľmi poľovných revírov. Treba zdôrazniť, že je striktne potrebné dodržiavať jednak všetky nariadenia a podmienky, ktoré sú stanovené vo výnimke na lov kormorána, ale aj všetky podmienky, ktoré sú zahrnuté do tejto zmluvy medzi rybármi a poľovníkmi, ak to tak môžem povedať, na tej regionálnej úrovni. K tomuto sme vyvolali jedno online rokovanie, ktorého sa zúčastnili zástupcovia Slovenského rybárskeho zväzu a zástupcovia našich organizačných zložiek, teda obvodných komor Slovenskej poľovníckej komory, respektíve predsedov poľovníckych komisí v jednotlivých regiónoch, kde sme si nastavili podmienky a povedali sme si, za akých podmienok je možné realizovať túto výnimku. Treba si dobre preštudovať podmienky, ktoré sú vo výnimke, ktoré udelilo Ministerstvo životného prostredia. V tejto výnimke je stanovené, v ktorom období platí táto výnimka. Je to od 1. októbra do 28. februára nasledujúceho roka. S výnimkou niektorých rybárskych revírov, kde je táto doba kratšia, a je tam aj ďalšia stanovená podmienka, teda že pri tomto love musí byť zástupca štátnej ochrany prírody. Ďalej je veľmi dôležité to, že kormorán sa môže loviť vo vzdialenosti väčšej ako 100 metrov od brehovej čiary a môže sa loviť alebo strieľať len na kormorány, ktoré neletia v krdli s ďalšími vtákmi. Ďalšou veľmi dôležitou podmienkou je to, že pri love kormorána je možné používať olovnaté strelivo len do konca februára roku 2022. Už v tom ďalšom období, ktoré bude od 1. októbra 2022 a ďalej, sa bude môcť používať len bez olovnaté strelivo. Teda toto sú veľmi dôležité veci, ktoré je potrebné, aby si uvedomili jednak zástupcovia rybárskeho zväzu, ale aj užívateľia poľovníckych revírov, s ktorým rybári budú komunikovať. Ďalšia z podmienok je, že ulovené kormorány je treba hlásiť do 5 dní, najneskôr do 5 dní, mieste príslušnému pracovisku štátnej ochrany prírody, ktoré potom aj určí, ako je možné s nimi naložiť. Chcem zdôrazniť, že celú tú administratívu, hlásenie tých jednotlivých časov, kedy sa bude loviť na danej lokalite, hlásenie potom tých ulovených kormoránov a podobné záležitosti, toto musí administrovať tá miestna alebo mestská organizácia Slovenského rybárskeho zväzu. V podstate poľovníci sú len oboznámení alebo po dohode s poľovníkmi sa vykonáva samotný lov, ale celú tú administráciu, čo sa týka dodržania podmienok tejto výnimky na lov kormorána, tak toto musia robiť miestne alebo mestské organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. Každý jeden lov a plašenie kormorána je potrebné minimálne jeden deň dopredu hlásiť
mieste príslušnému pracovisku štátnej ochrany prírody. Teda toto sú také základné podmienky, ktoré je potrebné, aby dodržiavali vykonávatelia tejto výnimky, a teda to sú tie mestské miestne organizácie Slovenského rybárskeho zväzu a užívatelia jednotlivých poľovníckych revírov. Slovenská poľovnícka komora vyzvala všetkých užívateľov poľovníckych revírov, ktorých sa týka táto výnimka, teda tie lokality spadajú do ich územnej pôsobnosti, aby vyšli rybárom v ústrety a pomohli im pri love a plašení kormorána. Uvedomujeme si, že kormorán je problém pre naše rybárske revíry, pre osádky rýb, pre naše pôvodné druhy rýb, takže chceme našim kolegom rybárom v plnej miere vyhovieť, ale zase zdôrazňujem, že musíme to robiť len v intenciách udelenej výnimky a platných zákonných noriem.